Pekný deň prajem. Volám sa Andrea a som z realitnej kancelárie AP Company. Nachádzame sa v centre mesta Nitra a pozemok, ktorý máme na predaj, je čo by ste kameňom dohodili. Tento pozemok je v ideálnej lokalite s výbornou dostupnosťou. Nielen, že sa k nemu rýchlo dostanete z mesta Nitry autom, ale aj mestské autobusy sú na dosah ruky. Kompletná technická infraštruktúra je na tomto pozemku na vašu novú stavbu pripravená. Nečakajú vás žiadne zložité papierovačky na vybavovanie napojenia na siete. Všetko, čo potrebujete pre pohodlný život, je k dispozícii. Nemusíte sa obávať žiadnych administratívnych vecí. Na tento pozemok už máme pripravenú kompletnú projektovú dokumentáciu a právoplatné stavebné povolenie na stavbu vášho rodinného domu. S rozlohou 550 m2 máte dostatok miesta pre svoje nápady a plány. Nebudete k svojmu domu jazdiť po poľnej prašnej ceste, lebo tu už je vybudovaná miestna komunikácia. A jediným zdrojom svetla nebudú vaše svetlá na aute, ale bezpečné verejné osvetlenie. Chcete si prísť pozemok pozrieť osobne? Zavolajte nám a dohodneme si termín obhliadky. Rada vám zodpoviem na všetky vaše otázky. Som Andrea z realitnej kancelárie AP Company a teším sa na stretnutie s vami.